Čau, ja som ďalšie videa a toto video je na trošku také oznámenie, tak pomerať ho. My ste sa náhodou pýtali, že vlastne prečo mám túto malý monokel a túto veľký. Túto mám monokel 2. Tak to preto, lebo dnes sme boli zo školy na tretieku. No, zo školou s prvým stupňom. Takže prváci, druháci a tretiaci. A štvrtáci. Tuším, no tak tu aj štvrtáci. C, B, A, neviem, asi hej. My sme išli z prvého C a štvrtého C a B, alebo štvrtého B. Už teraz neviem, ale to ide no. Proste keby ste sa pýtali, prečo to mám, lebo ja som bola na tom droždieku, na tom ihrisku. A teda šmyknete na tú malú, úplne úzku šmyklavku, keď idete hore, tak tam je taká cesta a akože volá moje kamarátky Nelke. Že ja akože tam ako je chcela, no, nech to robí. A ja som sa pozrela na ňu, som sa búfla, takže prečo som mám ten monokel. A my ste potom starili. No takže potom môže aj napísať do komentára, že tiež sa búchala, to tiež videla, lebo sa pozrela na mňa, čo robím a ja sa nepozrela a už sa proste to tak. Dobre, ak sa toto krátučké video páčilo, určite hoďte like, ak tak koment, nejaký subscribe, kto mi nedal, tak ja sa s vami lúčim, tak čau.